Na kraj sveta. Podcast o cestovaní, s ktorým ochutnáš atmosféru zahraničných miest. Všetko o miestnej kultúre, jedle, tradíciách, ale aj praktické typy a rady, s ktorými sa vo svete nestratíš. Teším sa, že môžem dnes v našom cestovateľskom seriáli Na kraj sveta privítať Bibianu Paršovu. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. No a ideme sa rozprávať o Beduínoch. Medzi Beduínmi ste žili ako dlho a ako ste sa tam vlastne dostali? Medzi beduínmi som teda žila iba týždeň a dostala som sa tam v rámci dobrovoľníckého programu cez World Packers, čo je vlastne stránka, ktorá má rôzne dobrovoľnícke programy, na ktoré sa môžete prihlásiť. Aký bol taký, že prvý najväčší kultúrny šok, ktorý ste tam zažili? A prvý najväčší kultúrny šok bol samozrejme ten príchod, že sme spali v stanoch takmer vonku, a v noci bola obrovská zima Aha. a mali sme tam iba deky. A ďalší bol taký už neskôr ku koncu toho môjho programu a bolo to, keď sme zabíjali kozu. Počkajte, vlastnými rukami vy, alebo oni pre vás, alebo ako to fungovalo? A ja nie, ja som stala asi meter od nich. Vlastne koza je pre nich také, nie že posvetné, ale skôr také jedlo na oslavy, keď niečo uh -huh. oslavujú. A tým, že môj program, aj program ešte jedného dobrovoľníka sa takmer už končil, tak oni nás zobrali a ukázali nám, ako sa teda zabíja koza. Oh -oh zobrali na za teda podrezali ju, stiahli z kože, potom sa v kuchyni naporciovala a dali tam rôzne koreniny, zemiaky, rýžu a potom to dali piec do zeme. Neskôr sme to teda jedli z jedného obrovského taniera v kruhu na zemi a jedli sme to rukami. Aha, ako to chutilo? Bolo to výborné, určite by som si to dala znova. <laughs> Dobre, ale my sa rozprávame vlastne o Beduínoch, ale stále sme to nezarancovali do nejakej krajiny. Kde to bolo teda? Bolo to v Jordánsku, uprostred pušte Vadiram. Hmm. My už sme boli teda, náš kem bol skôr bližšie k Saudskej Arabii. A vlastne, čo vás tam nejako dotiahlo? Že prečo práve Beduíni? Lákalo vás to nejako už dlhšie obdobie, alebo toto prišlo ako nejaká príležitosť a vy ste sa aj chopili ako? Lákala ma púšť, ja som teda už púšť raz navštívila v Iráne a chcela som to zažiť znova, ale nie len tak, že na jeden deň, ale skúsiť si taký ten púštny život. A narazila som na tento program na tej stránke, ktorú som už spomínala a povedala som si, že tam proste musím ísť. Mm -hmm. Tak som sa prihlásila, oni ma hneď prijali a o mesiac na to som už cestovala. Wow. Ako vyzerá taký úplne že typický beduínsky deň? Uh, je veľmi... Pomaly by som povedala, oni sa za ničím nenáhlia. Začína to tak, že ráno vstaneme, dáme si teda spoločne pri ohni raňajky a čaj. S tým, že my sme boli spojení aj s turistami, to bolo viac také, by som povedala, že aj kontinentálne uh -huh. boli vlastne tie raňajky v rámci švedských stolov, ale stále to bolo to ich jedlo. Dali sme si teda raňajky pri ohni a potom oni začali pomaly odchádzať už na prehliadky púšte s turistami. Tí, čo tam ostali, tak s nimi sme proste iba ale niekde na piesku alebo vnútri v spoločnej miestnosti. Keď nám išla Wi-Fi, tak sme boli na Wi-Fi, ak nešla, tak sme robili nejaké hlúposti. Potom neskôr po obede už sa začali teda aj oni zbierať z tých prehliadok a už sme spolu trávili čas. Väčšinou sme sa iba rozprávali, popíjali čaj alebo nás zobrali voziť sa na autách po pušti alebo priviazali takú plastovú dosku za auto, vlastne spravili niečo ako boby a vozili nás po piesku na tom. <laughs> Takže bola to obrovská sranda a večer sme sa teda opäť všetci zišli pri ohni už aj s novými turistami, lebo oni tam väčšinou chodili na jednu noc alebo dve keď sa dalo a už sme sa opäť rozprávali, sedeli sme pri ohni a popíjali čaj. No dobre, a človek by z toho mal vlastne pocit, že Beduíni sú živí, dajme tomu, len z turistov. Je to pravda alebo nie je to pravda? Č z čoho sú vlastne živí? No títo áno, teda väčšina tých kempov, čo sa nachádza v púšti, ich živí práve ten turizmus. Ale napríklad oni mi rozprávali počas covidu, ako fungovali, pretože Jordánsko bolo úplne zatvorené pre turistov. A vlastne oni chovali zvieratá, čo teda stále chovajú a predávali vlastne tie živočišné produkty ďalej. Niektorí robili v najbližšej dedine, pomáhali, stávali, čo sa dalo. Ale povedali, že to vôbec nebolo také, že by z toho nemohli vyžiť, len to bolo proste niečo iné ako ten turizmus. Sú dnešní Beduíni úplne iní, ako boli tí pred nimi? Alebo líšia sa Beduíni a Beduíni? Lebo uh, spomínali ste mi ešte predtým, ako sme vlastne začali s našim rozhovorom, že boli ste aj v takej typickejšej beduínskej rodine. Že ich pozrie teda nie takí tí, ktorí majú kontakt s turistami až tak veľmi. Čiže v čom sa líšia? Mm, podľa mňa je tam teda obrovský kontrast. Uh, bola som v tej typickej beduínskej rodine, čo boli vlastne rodičia beduínov, ktorí mali ten kemp. Mm -hmm. Ale oni sa s turistami teda už nestýkali. Uh, ich bežný život vyzeral tak, že chovali kozy, chovali ťavy, sliepky. Mali tam myslím, že aj dve ovce. A vlastne matka s deťmi bola doma v tom ich stane. Ten príbytok vyzeral tiež úplne inak. Vlastne tie v tom kempe sú vystavané tak, že sú základy sú murované a potom sú tam tie koberce. Tam to bolo fakt, že iba koberce na nejakých doskách pripnuté. Mhm. Taký klasický stan, keď si viete predstaviť. A Aký je asi veľký? Na, na výšku to mohlo mať 2 metre asi. Aha. A bola to jedna obrovská miestnosť, kde sa dialo všetko. Vlastne v strede bol oheň, tam pri tom ohni oni pili, jedli a po bokoch boli také ako keby matrace a tam spali. Uh -huh. Takže o, vlastne takto to vyzeralo a bola tam teda v tom, v tom čase, keď som tam bola ja, bola tam tá žena, teda ich matka. Otec robil v púšti Rangera, uh -huh. čo znamenalo, že teda on sledoval, či sa tam nepitliači. Aha. Koľko ľudí žije v takom beduínskom stane? Záleží od toho, koľko majú deti. Väč väčšinou sú to teda rodičia a deti. V tomto prípade, pokiaľ by oni všetci žili v tom stane, tak by to boli dvaja rodičia a 12 detí, ak sa nemýlim. Wow. <laughs> Beduíni a poligamia. Uh, sú poligamisti alebo majú len jednu manželku? Ako to funguje? Uh, čo som sa rozprávala, tak uh, že vraj to dosť záleží od človeka. Nie je uh -huh. to také, že dané, že som beduín, tak uh, musím mať dve, tri ženy. Niektorí majú, niektorí majú jednu, niektorí nemajú dokonca žiadnu uh -huh. a venujú sa čisto iba tomu turizmu. Hey. Ale moc na túto tému oni teda nechceli rozprávať. Pre nich uh, sú takéto témy dosť tabú. Uh -huh. A hlavne, keď sa niečo človek takéto spýta, oni povedia, že je to haram čo je vlastne nejaké neslušné Aha. a oni sa ako keby musia vyspovedať Bohu, že vlastne sa rozprávali o niečom takom. Zaujímavé. Už trošku ste naznačili, že Wi-Fi To znamená, že neboli ste úplne oceknutí od moderných technológií alebo ako to vlastne fungovalo? No, boli a zároveň neboli. Vlastne ten program fungoval tak, že ja som tam mala aj s tým druhým dobrovoľníkom pre nich robiť sociálne siete a vlastne nejaké videá. Takže oni sa snažili zabezpečiť ten internet, ale to bola katastrofálna rýchlosť. Keď išiel, tak to možno tak dve hodiny za deň a nemohol byť naozaj nikto iný na ňom pripojený. Keď tam boli večer turisti, už to teda absolútne nešlo a fungovalo to tak, že bol v takej malej drevenej schránke jeden telefon, ktorý vysielal túto Wi-Fi sieť a káblom bol pravdepodobne do neho natiahnutý ten internet. Neviem, či to bolo z Jordanskej alebo z Saudskej strany, ale vraj sme boli teda jediný kemp, kde ako tak ten internet išiel, keďže mm -hmm. signál v pušti nebol žiaden. V čom sa Beduíni ale že totálne líšia od nás a naopak dokážeme tam nájsť aj niečo, čo majú spoločné so Slovákmi? A v čom sa líšia? Hlavne v tom spôsobe života. Oni sú takí, že za ničím sa neponáhľajú. Keď sa ich človek spýta, že kedy niekam idú, kde majú ísť, tak oni sú takí, že Neviem, keď sa najem, keď dopijem čaj, že mm. uvidím, im to je úplne jedno, vlastne čas tam neexistuje. A v čom sú dosť podobní, no skôr už tá mladšia generácia, tak do tých 25 hlavne, čo boli v tom Kempe, oni sú, tým, že už majú prístup k tým sociálnym sieťam, vlastne oni majú Instagramy, TikToky, všetko, Aha. tak uh, už sú skôr takí dosť podobní nám, že... Chápu aj takú tú srandu, ktorú by možno tá staršia generácia nechápala. a Vidia tie videá na internete, mm -hmm. vlastne zapájajú sa aj na Instagrame do všelijakých súťaží a podobne Co? v Jordánsku. Keď človek otvorí ich TikTok, tak tam sú iba videá s ťavami napríklad. <laughs> <laughs> Takže v tomto sú, ja by som povedala, že sú takmer úplne rovnakí, až na to, že boli trocha inak vychovávaní. Napríklad, čo som bola prekvapená, vedia veľmi dobre po anglicky a naučili sa to od turistov. Ale čo? ale sa v živote neučili angličtinu, aj keď do školy chodievali. Uh -huh. Ale toto všetko, čo vedeli, tak to bolo pr práve od turistov. Uh -huh. A chcú aj títo mladí Beduíni, alebo táto mladšia generácia vlastne, ostať Beduínmi naďalej, alebo ich to skôr ťahá nejako do civilizácie? Uh, oni chodia do miest, vlastne najbližšie je pri nich Akaba, sem tam tam zavítajú, ale vždy keď sa oteľ vrátili, tak boli takí, že to je strašné, no. <laughs> že najlepšie je doma v pušti, ale niektorí už boli takí, že si vybavovali práve v tom období, keď som tam bola pas a chceli aj vycestovať, vlastne spoznať inú kultúru, niečo iné, takže sú už dosť takí, že aj by sa popozerali vlastne mimo tú pušť, ale stále oni hovoria, že to je ich domov a že... Vždy sa tam vrátia. Púšť, no človek si predstaví niečo úplne nehostinné, že cez deň neskutočné teploty, v noci zase naopak zima. Dokáže tam normálne človek prežiť, alebo na základe čoho? Ako... No neviem, ako to je teda v lete, nemám tú skúsenosť. Ja som tam bola v januári, čo bola ešte aj pre nich zima. A cez deň tam bolo už tedy nejak 22 stupňov, pre mňa ideál, oni chodili v kabátoch hrubých. Ja cez noc bolo do 5 stupňov. Ja som myslela, že zamrzne. Mne tam bola strašná zima. A vlastne cez leto to tam musí byť katastrofa, ale oni sú na to zvyknutí. Dokonca práve v Pušti Vadyrám niekedy aj sneží. Teraz nedávno tam pršalo, takže je to tam zelené miestami. Čo ja som bola veľmi prekvapená z tých fotiek, čo som videla na Instagrame. Beduínia jedlo. Čo je také najtypickejšie pre nich a čo vám tam najviac chútilo? A veľa zeleniny. Uh -huh. Oni vždy ku každému jedlu majú buď surovú zeleninu, alebo nejakú omačku majú spravenú zo zeleniny. Je tam vždy ten ich arabský chlieb, oni to teda volajú beduínsky chlieb, aj keď je to úplne to isté. A sem tam sa tam objaví aj meso, alebo nejaký falafel, ale oni si najviac išli teda ten chlieb s nejakým kozím sírom a s tou zeleninou. A samozrejme beduínsky čaj. Podľa mňa je to normálny čaj, ale oni hovoria o nejakej tajnej prísade, o ktorej som si není istá, takže klasický čaj. Čo vám tam uh, najviac chýbalo z civilizácie? Bolo, bolo tam niečo, alebo skôr ste to brali ako také nejaké totálne vypnutie, dovolenku? No, mne tam bolo strašne dobre, Aj. ja som sa tam hneď vrátila. A čo mi chýbalo bolo možno tá rôznorodosť jedla, keďže my sme tam takmer stále jedli to isté. A sem tam už som mala chuť aj na niečo iné, alebo s tým druhým dobrovoľníkom, on tam bol mimochodom vyše mesiaca už, mm -hmm. keď som tam ja prišla a on mi stále hovoril, že on už chce ísť do Akaby na mekač. Yeah. A potom aj mňa na to vlastne nahovoril, tak ja hneď ako som prišla do Akaby, tak hneď prvé jedlo bol mekač. <laughs> Ale nič vlastne mi tam nejak nechýbalo, keď som potrebovala byť v kontakte s niekým, tak sa to samozrejme dalo. A bol to taký fakt, že mentálny detox. Mm. Úplne paráda, odporúčam. Beduínske deti, aké sú? Uh, oni ako malé chodia do školy, takže ja som ich tam moc nestretávala. Uh, majú nejakých základných 5-6 rokov, učia sa takmer všetko, čo my, učia sa matematiku, ten ich jazyk, uh, skôr potom ešte nejaké veci, čo sa týka vlastne zvierat, aby vedeli, ako ich chovať a podobne. Mm -hmm. A oni sú také fakt, že pracovité. Oni sú na to zvyknuté, že musia pracovať od mala. Jeden z tých bratov, čo mal teda na starosti kemp, mal 13 rokov a mal na starosti tri ťavy, a s ktorými chodil, staral sa o ne. Akože tie ťavy vyzerali fakt, že sa majú veľmi dobré a to bola taká jeho práca, vlastne on už skončil školu, takže týmto si ako keby privyrábal, že pomáhal tým bratom. Ale stretla som tam aj menšie detičky, hovorili mi, že majú okolo 5-6 rokov a oni boli teda iba doma a hrali sa s kozliatkami, so sliepočkami a pomáhali vlastne máme okolo domu, keď neboli v škole. Spomínali ste už beduinov vo vzťahu k zvieratám, majú aj také nejaké typické naše domáce zvieratá, takéže spoločenské, ako psov, mačky a podobne, alebo skôr sú to také užitkové zvieratá? Skôr tie úžitkové, uh -huh. ja som, teda nepamätám si, že by som tam niekde videla nejakú mačku alebo psa, hlavne asi by sa tie zvieratá trápili v tej pušti, ale skôr tak, že kozy, ťavy a tieto, ale zase boli takí, že keď boli v dedine, keď som bola s nimi a bol tam nejaký psík, tak sa s ním strašne radi pohrali. Takže podľa mňa, keby bývajú takto, že v dedine, tak určite by mali nejaké zviera. Posledná otázka. A keby ste mali šancu, tak vrátili by ste sa ešte ich pozrieť? Áno, samozrejme, ja to aj plánujem. Teda, ak to všetko vyjde, tak dúfam, že ešte tento rok by... sa vrátim, pretože oni mi stále píšu, že ja som vlastne už ich rodina, že nie wow. ne ešte ich prídem pozrieť, že im tam strašne chýbam a posielajú mi videá, jak sedia pri ohni, že Mám tam svoje miesto a to je strašne milé. zlatý. No. Aj. Ako ste vlastne v kontakte? A cez sociálne siete, Aj. vlastne Instagram a s tým hlavným majiteľom toho kempu, on má 24 rokov, mm. takže cez WhatsApp. S Bibianou Paršovou sme sa dnes rozprávali o živote jordánskych beduínov. Veľmi pekne ďakujem, Máte sa fajn do počutia. A ja ďakujem do počutia. Počúval si podcast Na kraj sveta. Viac cestovateľských typov či zážitkov si môžeš vypočuť na podmaze vo svojej podcastovej aplikácii alebo sa o nich dočítať na webe Rádia Melody.